Vítajte v Rimavskej Sobote, meste na južnom Slovensku, ktoré svoj príbeh píše už od 11. storočia. Prenesieme vás jeho vrcholmi aj pádmi, úspechmi aj sklamaniami. Ukážeme vám Sobotu takú, aká naozaj je. Rimavská Sobota mala v minulosti najmä obchodnú funkciu. Konali sa tu pravidelné sobotné trhy. Práve odtiaľto pochádza jej názov. Čas plynie, ale túto tradíciu si mesto udržiava. Organizuje pravidelné jarmočné slávnosti, napríklad veľkonočné, vianočné, ale aj oslavy dní mesta. Môžeme hrdo potvrdiť aj to, že ani čarovná studnička gemerského folklóru ešte nevysychá. Sobota dáva priestor viacerým folklórnym súborom, ktorí ju reprezentujú po celom svete. Dnes má Sobota cez 24 tisíc obyvateľov. Nie sú to však len Slováci, ale z veľkej časti aj Maďari. Preto sa naučila prihovárať aj im a na svoju dvojazyčnosť je hrdá. Mesto v sebe skrýva vzácny šperk. Hlavné námestie, ktoré pôsobí ako poklad obklopený radom pôvabných mešťanských domov. Páči sa nielen Soboťanom, ale aj ľuďom, ktorí mesto iba navštívili. História tu pulzuje a dýcha na nás z každého rohu. Na druhej strane, ako trňom v oku je novovybudovaná sklená reštaurácia hľadajúca svoje miesto medzi budovami z 18. storočia. Okrem nej si tu svoje miesto drzo obsadil aj mobil shop a gíčový butik. Ešte stále skúšame pochopiť prečo. Tento architektonický omyl mesto chce napraviť tým, že sa snaží ľuďom prinášať lepšie prírodné prostredie priamo pod okna panelákov. Vynovenie parku, ktorý je plúcami celej Soboty, hneď vedľa krajšia mestská pláž a v neposlednom rade známa rekreačná zóna Kurinec len kúsok od mesta. Sobota chce byť prístupná pre každého a skúša to najmä lacnými trikmi. Na čo je však XY nákupných centier v meste s najvyššou mierou nezamestnanosti? A navyše, parkoviska tu dýchajú prázdnotou. V meste sa toho deje veľa, najmä vďaka občianskym združeniam, ktoré sa aj z toho mála, čo mesto má, snažia vytvoriť nekonečno možnosti. Detské podujatia, varenie vianočnej kapusnice, športové a vedomostné akcie. Stačí si len vybrať. Kedysi hospodárske centrum Gemera, dnes len centrum nezamestnanosti. Dôvody sú rôzne. Chýba motivácia? Chýba vzdelanie?
Sú nízke platy? Neprimerane veľká podpora štátu počas nezamestnanosti? Za posledné roky nezamestnanosť vyústila do akejsi sociálnej normy, podľa ktorej je nepracovať úplne bežné. Lenže my sa pýtame, je na vine naozaj iba mesto? Trápením Rimavskej soboty sú z veľkej časti aj Rómovia. Tí väčšinou na vzdelanie kašľú a pracovať sa im nechce. Veď prečo by aj, keď ako nezamestnaní dostanú viac peňazí, než by si zarobili v práci. Tých 90% Rómov v meste, ktorí nikdy nepracovali, sa vysmýva tým 10%, že sú tak sprostí a chodia do roboty. Rómovia, ktorí žijú na sídliskách v centre mesta, sa oveľa lepšie a jednoduchšie začleňujú do spoločnosti. Snažia sa aspoň trochu zapadnúť medzi tzv. Normálnych pracujúcich ľudí. Tí, ktorí sú ale integrovaní vo svojej vlastnej zóne, nemajú ani štipku záujmu byť súčasťou mesta, v ktorom žijú. Typickým príkladom takejto rómskej integrácie je neslávne známa Dúžavská cesta, prezývaná Čierne mesto. Musíme ale povedať, že sobota je úprimná. Nehrá sa na niekoho, kým nie je. Nemá problém vyložiť všetky karty na stôl a ešte aj ukázať, že vo vreckách nemá žiadne esá. My vieme, že Rímavská sobota vo svojich rukách pádlo dávno nedrží. Aj keď pôsobí, že sa iba necháva unášať prúdom, nemusí to znamenať, že už nikdy nezačne odznova. Duša mesta síce naoko stratila vášeň pre uznanie a výhry, jej staré krídla však stále horia a raz možno stane z popola, ako bájny Fénix. Čo ja? Na môj názor nie je nikto zvedavý. Samozrejme, ako vždy, o mne bezo mňa. Ale ja som predsa mesto, tiež mám dušu a pocity. Nevinte ma za to, čo sa so mnou stalo. Tiež si prajem, aby to bolo inak. Osud mi však nadelil veľa trápenia, to asi viete. Za posledné roky mi pribudli nielen vrásky, ale aj rany na duši. Veď mi vzali všetko. Bola som pýcha gemera. Dokázala som dať bývanie, prácu, krásne miesta na oddych. Ale všetko je preč. Mlyny, pekárne, pivovar, cukrovar. Už nemám čo ponúknuť. Kde dnes nie je práca, tam nie je dôvod zostávať. Nazvali ma hladovou dolinou. Hanbím sa. Hanbím sa za všetky tie obchodné centra, čo mi tu postavili. Za všetkých neprispôsobivých Rómov, ktorí si myslia, že som ich dovolenková destinácia. Ach, ako veľmi si prajem vrátiť čas a byť zas tým mestom, ktoré dokázalo očariť. Ale už som len stará dáma, ktorá nemá síl prosiť o pomoc. Zo srdca ďakujem tým, ktorí sa ma ešte snažia postaviť na vlastné nohy a naučiť ma znova chodiť.